Takže čaute, tu je Pedros a toto je najnovšie video. Jej! Toto video bude predstavenie módov a nečudujte sa, že som zombík, pretože tu mám nainštalovaný aj Morphs mod, ktorý pridáva morfovanie do Minecraftu, ale to už je od veci. Dneska si ukážeme iný mod a to bude prekvapkanie. Toto je naše skromné laboratórium, ako vidíte, gauč, všetko, tajná miestnosť, ktoré je moje tajné. V ktorej je môj tajný olfátor, ako by povedal Heinz Dutto Schwarz, ktorý ho poznáte. A ja som teda zombie, takže jej! Tak sa vrhneme na ukážku. Takže, toto je môj vstup do tajnej laboratórie. Tu máme epické osvietenie, kde je zahrnutý Minecická mod, ale to je zase od veci. A dneska to bude mod Trapcraft mod, ktorý pridáva celkom 6 vecí. No 7, ale tú 7 sa nedá použiť. Takže prvé, čo pridáva, bude fake grass, alebo grass covering, sa mi zdá, že sa to odborne volá. Potom tu máme teda toto je normálna tráva, ktorá vyzerá ako normálna tráva, ale prepadnete sa pod ňou. To je celkom dobré, ako pre hlavne tých, čo robia radi pasce. Ale toto je bear trap, to je klasická táto, môžeme si na to vstúpiť, nás to nezachytí, pretože my sme dobrí ľudia. Potom sú spikes, ostne, tie sú vo veľa hier. Fan, ktorý odsúva ako tieto itemy, tak aj ľudí. Igniter, to je proste igniter, neviem, jak sa to povie po slovensky, ktorý keď zapnete, tak to spraví ohníček, fakt, a keď to vypnete, tak ohníček skončí. Potom tu máme magnetic chest, ktorú si aj hneď ukážeme, je to vlastne čestka, ktorá má namiesto tejto, tu býva normálne sivé, má červené a to je magnet, takže abrakadabra. A vidíte, máme toto všetko nahádzané. Tak ale premiestnime sa sem. A to už je tá zaujímavejšia časť módu. Tak, tráva, idem sa poprechádzať. Aha, a zabil som sa. No, nezabil. Áno, toto bol ten fake grass. Potom tu máme testovaciu prasnicu. Testovacia prasnica, k nohe. Poď. A vidíte, už ju to kňaplo. Už jej nikto nepomôže a pomaly umiera. A my sa na neho pozeráme, na tie škulavé oči, aj po nej. No, teraz čo s týmito pascami? Stačí na ne kliknúť pravým a zase ich roztvoríte. Potom sú tu spikes, ktoré každý určite bude vedieť, čo robia. Stačí na ňu dať objekt a rýchlo bude KO. A potom tu máme tie fény, ktoré hoci čo nadnášajú. Lietajúca klobása. A nadnášajú aj nás. Takže jej, úplne super. A mám taký pocit, že nám sa sem chyť. Ospravedlňujem sa vám, ak vám vadia tieto zvuky. Potom tu máme ignitery, ktoré sú moje asi obľúbené. Zapneme budiš oheň. A bol oheň. A môžeme opekať. A vypneme. Ten zvuk je nechutný, to si treba uznať. A na tú stavbu, tamto sa nepozerajte, to je k inému módu, ktorý ešte len budem predstavovať. No tak to bolo všetko. Vrátime sa do laboratórie a odhalíme jedno veľké tajomstvo. No, až také veľké. Do nekonečna a ešte ďalej! Alebo do laboratória. Takže mimo prevádzky. Niekto si tu zabudol fény. Takže dá sa to spraviť aj výteh, takže je to celkom pekné. Potom ešte sú tu aj iné možnosti, ako sa dá toto všetko pokombinovať. Napríklad bude fén, ktorý vás odhrnie na fejkovú trávu, pod ktorou bude bear trap a spikes, a igniter a vaše itemy padnú do magnetic chest.
Takže celkom príjemné použitie. A to je asi všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec hore. Po prípade, ak sa vám to mega páčilo, tak dajte odber a ja, aj Maťos, budeme veľa natáčať. Videl som, že ste dali jeden like na predchádzajúce video ohľadom hry na Facebook. To je fakt vám ako ďakujem, ako teraz to myslím úprimne, úplne vážne, že som veľmi rád, že sa vám páčilo. Aspoň, síce to není ako nejak extra veľa, ale aj ten jeden like ma veľmi zahrial pri srdci. A ja vám za to veľmi ďakujem, že ste boli takí štedrí. A dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť. Teraz, keď akurát včera začali po obede prázdniny, tak ja už som doma. Cez prázdniny sa môžete tešiť na ďalšie let's playuše, predstavenia módov a kopa ďalších. A majte sa. Čau. A... Sakra! A ešte som chcel povedať jednu vec. Po prípade, keď ste chceli, aby som spravil nejaké predstavenie módov z nejakého vášho obľúbeného módu, stačí mi poslať, stačí do komentáru napísať jeho názov, po prípade link na stiahnutie na 1.6.2, lebo všetky tieto módy sú predstavované na 1.6.2. Teda zatiaľ tento jeden, a postupne budú ďalšie, to vám ešte nepoviem. Ale už som vám prezradil dva, a to bude Ugocraft a Minejitske mod. A ešte jeden, ktorý je vidieť tam v diaľke. Vy ho možno nevidíte, ale ja áno. I'm devil zombie, I go kill you, brains. A to je asi všetko. A tak ja sa s vami lúčim a ďalšom videjku. Čau, čau, čau. Čau, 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 čau. Ne, to je blbý pozdrav. Napíšte mi, aký by som mal dať pozdrav. Pozdravujem vás, aj Matos vás pozdravuje, len ten je teraz zaneprázdnený a dneska sme ani spolu nevolali, lebo je tu taký problém, že ja bývam blízko Trnavy a on blízko Prešova, takže sme od seba dosť vzdialení, takže je tam ten problém trošku s communication, ako nie po telefóne ani po Skype. Ale to je asi všetko. Takže čus. Ne, to bol tiež copyright, ty kokos. Takže majte sa. Čau. LOL.